Čaute, ja som Eseter a v tomto videu sa pozrieme na Nintendo Switch OLED model. Konzola nie je úplná novinka, napriek tomu je stále relevantná aj v roku 2025. A hneď si povieme prečo. Kto so zariadením zatiaľ nemá žiadne skúsenosti, tak balenie pozostáva z Nintendo Switch OLED konzoly s krásnym 7-palcovým OLED displejom, Joy-Con ovládačom rozdeleným na ľavú a pravú časť v takejto bielej farbe, ale nájdete tiež Neon Blue a Red, Joy-Con ramienky pre bezpečné držanie, Joy-Con Grip umožňuje spojiť Joy-Cony do klasického ovládača, dokovaciu stanicu, HDMI kábel pre pripojenie konzoly k obrazovke, nabíjací zdroj a návody a dokumentáciu, ktoré s najväčšou pravdepodobnosťou nebudete potrebovať, pretože ovládanie je veľmi intuitívne a jednoduché. Konkrétne táto edícia v sebe ukrýva aj hru Mario Kart 8 Deluxe. Sú to bláznivé preteky na farebných tratiach, kde pretekáš za jednu zo 42 ikonických postavičiek a preteky nie sú len o závodení, ale aj o používaní akčných zbraní a power-upov. No a ďalšie hry si dokúpiš buď fyzicky na mobilonline.sk alebo ich stiahneš z Nintendo obchodu priamo v konzole. Tu si mimochodom môžeš všimnúť, že nové hry vychádzajú každú chvíľu. Aktuálne posledná vyšla v polke februára 2025, takže áno, konzola už vyšla dávnejšie, ale stále stíha nároky doby a nemusíš sa báť, že budeš odkázaný na hranie nejakých starín. Všetky hry sú pochopiteľne dokonale prispôsobené pre hardwarový výkon a grafiku a všetko teda šlape bez zaváhania. Displej poskytuje výborný kontrast a jas je dostatočne flexibilný pre používanie na slnku aj v úplnej tme. Výdrž batérie je uvádzaná medzi 4,5 až 9 hodín hrania v závislosti od toho, akú hru si zvolil, aký máš jas a či hráš doma alebo vonku pri minus 10 stupňoch. Čo je ale najkrajšie na Nintendo Switch, táto konzola spája ľudí, pretože niektoré hry môžu hrať dvaja naraz. A to vďaka tomu, že ľavá a pravá časť ovládača sa dá používať samostatne. Čiže za pár stoviek máš perfektné zariadenie, ktoré ťa zabaví doma alebo na cestách vďaka tisíckam hier, ale zároveň ti dáva možnosť užiť si veľa srandy s kamošmi, s frajerom, s frajerkou, kedykoľvek a kdekoľvek. Nintendo Switch kúpite štandardne na mobilonline.sk a ak máte nejaké doma a nepoužívate ho, tak ho prineste do predajne Mobil Online, kde ho od vás vykúpia. Ďakujem za pozretie a ak sa vám video páčilo, tak dajte odber na tento kanál a pozrite si aj ďalšie videá zo sveta technológií. Čaute.